Dneska vás vítam u nového videjka. Natočíme si Roblox. Roblox vlastne ako keby 99 Nights in the Forest. A bude to... neviem čo. Proste iba 99 Nights in the Forest. 30 minút, neviem čo to je. Ale zahráme si normálneho 99 Nights in the Forest. 99, kde je to? Toto je 99 Nights. A ja v podstate už ani neviem, koľko som prežila noci. 4 noci. Dosť veľa, čo? Traja a ja sedem sem. Zoberme to dvaja. To boli sekundy. Videli ste tie sekundy? Ono, že Prečo som sa skoro ako keby zbláznila? Čo? Ja som tu sama. Jej, typeček. Konečne. Tu nebudem sama. Je to zase prvý deň. Milujem prvé dni. Musíme dať, že do 100 Fire. Kto nepozná 99 Nights in the Forest, zahrajte si to, je to super hra. Tu si musíte sa uchrániť proti jelenovi. Jeleň je nebezpečný, čiže proti nemu nemusíte prežiť a môžete. Takže veľká pravdepodobnosť, že neprežijete. Takže ja ani neviem. A to je čo? Na 5. noc vám budú chodiť zabíjať nejakí typečkovia. Proste z ničoho nič vás budú chodiť zabíjať ale viete, prečo kričím teraz? No, nehovoriac o tom, čo robí môj brat. Nehovoriac. Nehovoriac o tom, že je môj brat debil. Dobre, nezdržujme sa a snažíme sa udržať náš oheň v 100. Tým pádom v percentách, čo sú dostatočne pripravené nás chrániť. A tým pádom, že som tu minule našla nejaké divné vecičky a také, že som hrala proste sama, tak som proste neprežila tú 5. noc. To je príklad, že buď hráte so svojím bratom, alebo že proste nehráte Night in the Forest, ale často sa mi stáva, že som sama v hre. Night in the Forest. Toto má byť čo? Fish, fuj. Toto je čo? Give, take. Old road. Teraz to tam. Lovíme rybu. Skúsime to znovu. Reel. Bam. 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 Čo? The camp is almost out. Nie, kde je náš kemp? Kde je náš kemp? Tam je náš kemp. Nie, 14. To nesmie. To nemôže byť pravda, my musíme rýchlo nasekať ale drevo. Ale už je večer. Store. Ešte trošku si nasekám. The camp is almost out. Ne. Store. Dobre. O nie, už to je skoro vonku. Pomohli nám dreva. Snažila som sa. Ochraňujem svoju bejsku. Drop
Toto to nechám, keby som niečo potrebovala. Potom sa budem na druhý deň snažiť niečo zabiť. A minulé som mala, že na 4. noci sme mali takú ohnivú proste, neviem čo, mali sme ohnivú totok. Oblohu celá bola ohnivá, takže som nevedela, že čo to bolo, že proste blablabla. Ale neviem, či sa toto dá on the road, neviem, či sa... tam je ten typek. To nedá. Ty chceš bunny food? Dobre. Deň 2. Väčšinou som prežila iba 2 dní. Dúfam, že nájdem hneď bunny food. Ne, to není bunny food. Info 1, nepotrebujeme teraz info 1. Unger. Dobre, dám unger. Unke. Unger. Unke, dáme ju tuk tak. Zajačík. Pam. Čo to je za zajaca? Toto nechcem. Ja chcem toho zajaca zabiť. A on nejak neposlúcha. Kde je ten zajac? Dobre, to sú aspoň 2 mesa. Store. Ešte potom pôjdem nasekať drevo. Ale teraz je podstatné žrádlo. A hlavne to bunny food. Kde je to? Bunny food. Už toto máme. Unger. Počkaš, to bunny food patrí tomu dedovi. Bunny food. Strašne potrebujem baterku. Lebo to je dobrá. To ma ochráni, že keď zahasne svetlo, tak potom môžem sa zachrániť. Počkať. Kde bolo to mäso? Zmizlo možno. Dobre, sme vybavení. Teraz potrebuješ čo? Wolf belt. Dobre, ale to budeš potrebovať až potom. Nepotrebujem toto, ale stromové drevo. Vidíte, čo sa deje? Oh ne. Store. Almost out. Okay. Dobre, som sa aspoň trošku najedla. Night is up my chin. To neviem, čo znamená, ale OK. Bude to 3. deň, 3. noc. Fakt super. A nás zabije teraz vlk. Alebo niečo podobné proste. Store. Čo to je? Ja chcem vedieť, čo tam je. Dobre. Sme na živo. Toto sa vôbec nedá používať. Unge. Že tu máme žeradlo. Eat. Stop running, pretože potom mi to menia veľa energie. A dúfam, že sa vám videjko páčilo a dajte mi lajky, odbery, napíšte mi do komentárov, aké videjko by ste si radi natočili na budúce. Ahoj!